Rekušom ešte nepokrčí. Thank you.
Zakýva si hlavou. On zle zaradil podľa mňa. Dobre zaradil. Ďakujem za pozornosť.
Kolíka a musíte preručkovať na túto stranu. Dotknete sa hoci kde auta, ste v cieli, stopnem čas. Dobre? Takže odtiaľ, dotkni sa kolíka, začneš ručkovať sem a dotkni sa hoci kde toho auta. Musíš preručkovať, keď si dnes spíš. Tak si môžeš ísť ešte raz, keď teda prosím. Dobre, tak je to pohodlné. Dobre, dobre, ráno. Aby sa to na druhú stranu, už tam je krásne blíženie a ja by sa ja vás budem počítať za každým autom. Dobre, decka? Každé auto, ktoré vidíte, tak ja si odmoderujem to auto a potom už keď bude na trati, budem vás púšťať. Čiže aktuálne máme na trati Range Rovera a ja idem si nachystať stopky. Dobre, deťurence, kúkajte sa na toto chalana, ja ti stopnem aj tento čas, ale môžeš ísť ešte raz, lebo to už má taký nadzvičný, takže dotkneš sa, môžeš sa chytiť hoci ako, môžeš ísť aj nohou nad jamu, to je jedno, ale musíš sa dotknúť nejakou časťou toho dreveného kola, aj toho napríklad, tu sa dotkneš hoci kde auta, ja stopnem čas, čiže si pripravený? Pripraviť sa, pozor, štart. No, on je veľký, vysoký, ej. Asi ručkuj tými nohami, aj nohami ručkuj. No, dívaj na ňo. Stop, dobre. Výborne, 13 sekúnd, 15 stotín, daj ruku. Kartuška ti napíše 13, od dvojbodka 15. Matúš, je to ťažké. 13.15, dobre. Pozor, auto v cíli. A Range Rover mal čas 1.42.6 sekúnd. Presne. 1.42. Chlapi, vidím, že naozaj nemáme veľa tých aut. Skúsme dať aj to druhé kolo. Dobre, kočka je prichystaná. Mamina Ľubka je cerenka prichystaná s tatinom. Nie. Ja som prichystaný s časomierkou, auto máme na trati, takže môžeme ísť na to. Otco, priprav sa, ja vám poviem, čo sa stalo minulo. Mali sme odtiaľ lano natiahnuté sem, ručkovalo sa do smery, samozrejme, keď ti chceli ísť. A to nie išiel prvý, ktorý mal vtedy 8 rokov, 3 kila, skončil ľavo. Otco musel skákať do blata, aby ho chytil, takže oco, alebo mama, no čo moja pripravená? Pripraviť sa, pozor, štart. Výkoš, oj, pomaly, pomaly, ej. Dobre, dobre. No, ojho. Poď. Dobre, nezdávaj, poď, stop. Ešte. No, zle som to nameral, musíš ísť ešte raz. 12.08 bol čas, keď som stopol. 12.08. Ja mám horší čas. Zatiaľ si prvá. Ale to, no, teraz musíš byť gentleman. Dobre, ona je baba, no, tá má plus 3 sekundy najvyššie. Aby sú ľahšie. Zatiaľ si nemá za čo. No, už to začína. Dobre, ja som rád, že si prišla. Super. Poďme ďalší, chystajte sa, máme časy, na ruke máme napísané. Víš, to bol ten úplne ten posledný kúsok. Nachystajte sa zatiaľ ďalšie, dieťatko. Ja som Marek Vral, kľudne, ani ak chce, môžu mi problém, tátko, poďme popodne. Štart. Kategória dlhé.
ja idem zase oštatovať jedno dieťa, máme prichystaný, no dobre. A to bolo sme zamiť, ja nejakú miestu, ako deti vozia kúpať jamu, bolo by to super, ale kalkulačkou asi nezmerám. Ja to hňa. Pripraviť sa, pozor, štát. Poď, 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 poď. Dobre, dobre, dobre. Hop, dobre, nevzdávaj to. Nevzdávaj to. Kľudne sa môžeš vrátiť hore. Kúsok naspäť, choď. Trošku poď, hej, tak. A ešte raz. A ešte raz. Ešte raz, nevzdávaj to. Výborne, výborne, výborne. Chlapi, fote ich. Ej. Nevadí, nevadí, vráť sa. Keby si už náhodou nevládal, chceš to vzdať, povedz. Zodvihni ruku a budaj za mňa, alebo dosť ďalej, budeme radi. My si to naozaj chceme užiť s mami. Včera už, keď sme aj my chlapi, starí chlapi išli, takže bolo to super. Porobte fotky, naozaj nemám na pamiatku, ja by som fotil, ale nemôžem, lebo vdychli sme si, vydýchali sme sa, nevadí, ideme ďalej. Proklesk, nevadí, ja mu to stopnem. Dobre, presne, cena sa snažil, snaha sa cení. Napíšeme mu ale na chrbát, že bláto, aby sme vedeli, že spadol. Lebo nemáme kde, nevadí, tatino, starky ho vysprchujú. Deťurence, potom sa môžete chystať ďalší na to. Teta ti tu napíše, stop, stop. No? Ore, prevracáme sa. O, pozor, pozor, pome, foďte to, točte to. Potles, potles, potles!